Nazdar netopiere, máme tu Long Dark. Tento koment robím pri edite, lebo som sa rozhodol, že je čas opustiť mapu a vydať sa smerom na tú Vlčiu horu. Aký bol plán, pretože chcem vedieť, aký tam je loot. A tá cesta na Vlčiu horu bola nekonečne dlhá, ale zasa bola totálne bez problémov, tým pádom nudná. Takže mi prišlo lepšie urobiť z toho malý zostrih len s takým malým komentom a na Vlčiej hore už budeme pokračovať klasicky. Rozhodol som sa, že z tejto mapy odídem, pretože podľa mňa už tu nemáme čo robiť. Písali ste mi, že v tej konzervárni sú nejaké stroje na opravu zbraní, výrobu nábojov, plus že sa tam dajú upravovať nástroje, ale ja to nejako nepotrebujem, pretože mám u seba len sekeru a nôž a na to mi stačia brúsky, ktoré mám. Takže je čas vypadnúť. Švihol som si to na sever mapy, kde bol prechod na pustý močál jaskyňou. Našiel som to v podstate hneď, boli tam nejakí vlci, ale chvala Bohu nevšimli si ma, takže sa mi podarilo prejsť bez problémov. Na pustom močáli som sa zastavil vo vyhni. Plánoval som, že ak by som tam našiel kladivo, tak tam vyrobím nejaké hroty šípov, ale bohužiaľ kladivo tam nebolo. A čo sa týka lootu, tiež tam nepadlo nič zaujímavé. Na druhej strane bolo tam kopec uhlia, takže som tam rovno prespal. Podarilo sa mi tú vyhňu vypáliť na 12 hodín, takže som si tam pekne pochrapkal a vydal sa smerom na záhadné jazero. Mohol som ísť síce po kolajniciach, čeknúť nejaký ten loot, ale v tejto fáze už mi nejako o loot nejde a všetci poznáme, aký loot je na Interloper, tak si myslím, že som o nič neprišiel. Na záhadnom jazere som sa zastavil na našej klasickej centrále, na chate na jazere, doplnil som nejaké meso, ktoré som tam ešte mal, shodil nejaký materiál, no a vydal sa smerom cez elektráreň na Satanovo údolie. Ale ako vravím, cesta bola totálne nudná, pil som len čajičky, sem tam som sa niekde zohrial a proste šlapal stále ďalej. Na Satanovom údolí som sa zastavil už iba v stodole, kde som mal upečeného komplet celého medveďa, takže to mi padlo vhod. Kde som doplnil absolútne všetky staty, no a hneď ako bolo počasie ako také, tak som vyrazil smerom na Vlčiu horu. Ten prechod na Vlčiu horu nebol ďaleko, no a odtiaľ už pokračujeme s klasickým komentom a Vlčiu horu si prejdeme spolu. Hurá, konečne lano na Vlčiu horu, človeče, toto bola nekonečná cesta. Dosť mrznem a čo si pamätám, myslím, že tuto bol bunker, ale neviem, či tu je random, alebo je tu stále. A myslím, že ten bunker bol tuto hore. Áno, tak tento je tu stále, tento je tu potom permanentne, tak sa tam trošku zohriem. Starý dobrý bunker pod Vlčou horou. Aspoň sa trošku zohrejeme, samozrejme nemám páčidlo, ale nasrad na celé páčidlo. Ten loot bude tak či tak o ničom. A o loot mi už ani tak nejde. Samozrejme, loot 0 bodov. Ó, to sa dalo čakať. Možno tieto zamknuté skrinky by niečo mali, ale jak vravím, už prdím na to. Inak tu nie je nič, takže ja sa tu len chvíľočku zohrejem a pôjdeme hore. Ozaj, nedá sa tu spraviť oheň? Myslím, že nie, jedine vonku. Bodol by nejaký čajíček, ale viete čo, zohrejeme sa a pôjdeme. Tak, čas vypadnúť. Vlčia hora, už som tvoj. Len posledná kontrola, či mám všetko. Spacák mám, hrniec mám, malo by to byť kompletné, go. Začíname mrznúť, takže plán číslo 1, nejak Vlčiu horu nebudeme skúmať. To už sme prešli v prvej sérii, takže ja si to strihnem rovno na tú chatku. Tam sa ubytujeme, dám sa tam nejako dokopy, uvidíme aké počasie a vyrazíme na to lietadlo. To bol celý plán tohto výletu, takže na čo sa s tým otrčať? Zrejme ale prespíme, pretože tá cesta k tomu lietadlu nie je zrovna najkračšia. Treba obísť pomaly celú mapu. Ale dúfam, že Gacek nezablúdi a spomenie si, ako sa tam dostať. Tu už sú nejaké tie trosky lietadla. Poberieme šípky. Tu myslím nie je žiaden loot a ani to nejako skúmať nebudem. Zaujíma ma úplne ten chvost lietadla, ktorý je hore. Takže s týmto sa ani srať nebudeme. Priorita dostať sa do chatky, pretože dosť mrzne. Možno by som mohol spraviť oheň, ale... Mám turistickú horúčku. A tuto je naša chatka. Lovecká chata na Vlčej hore. Najkrajšia búdka na mape, podľa mňa. Tuto som chodieval najradšej. Podľa mňa toto je najkrajší a najlepší flek na mape, dívajte. Máte tu domček na chytanie rýb. A motajú sa tu niekde vlci, ale pokiaľ tu zastrelíte, tak máte chvíľku pokoje. Fajn, poďme pozrieť do chatky, čo je dnu. Zavri to, nech nám neťahá.
OK, teplota tu je stabilná. Dívaj, koľko tu je dreva. Perfektné. Trošku nám tu fučí cez strechu, ale nevadí. Je tu lano, ale myslím, že nám ho nebude treba. Myslím si. Ono sa to lano potom dá využiť na niečo, ak si chcete spraviť skratku, už keď sa dostanete hore, ale môj plán je len dostať sa hore. Nikam inám. No dobre, toto je nejaká úschovňa. A, tričko. Vieš čo, daj, neviem koľko mám klotu, vetrovku nechceme. O, toto možno rozvalíme na klot. Jedna tyčinka. A to je asi všetko. Zápalky. So zápalkami sme úplne v pohode, ľudia. Dívajte, koľko mám zápaliek. Toto by vydržalo ešte na jednu celú sériu, takže som absolútne nemusel šetriť od začiatku, ale tak čo narobíš. Takže, máme obed. Ja by som sa nejako nerád brutálne púšťal, aj keď je nádherné počasie, ale nerád by som sa púšťal hore i hneď. Takže technicky by sme mohli zachytať nejaké ryby, potom spravíme oheň a mohlo by to byť fajn, nie? Zoberieme tam nejaké drevo, pretože tuto vnútri nám nejak drevo brutálne nebude treba. Tuto je celkom teplo, 11 stupňov. Možno v noci to trošku pritúhne, ťažko povedať, ale tak mám nejaké uhlie. Dva kúsky necháme tu. Poďme na to. Máme tu ešte nejaké debne. Ups, tamto je niečo schované. Za tou debňou. Limonádka. Dajú sem. Tuto náhodou niečo. Nie, nevyzerá. Ale ako vravím, o ľud už mi nejde. Už mám iba jediný cieľ. Vyškriabať sa hore. Tamto na ten chvost. Presne tam. Ale na to budeme musieť obísť celú mapu. Dúfam, že som nezabudol, ako sa tam ide. Tak či tak mi treba uvariť nejakú vodu, a, takže zachytáme aj ryby. A, čo máme tu? Kladivo! No predstav si, daj, budeme ním rozbíjať ľad. A, rybár, čo ja viem, už to asi ani čítať nejdeme. A vlnená čapica. Máme, všetko z toho máme. Šuplíky 0 bodov, fajn, poďme to rozdielať. Tuto obetujem jedno uhlie, nech máme ich hneď teplo. A môžeme tam nahodiť nejaké tu cédrové drevo. Rozmláď nám ľad. Pustíme tam bežať vodu a ideme chytať ryby. Nejaké dve hodky by boli fajn. Prvý pokus nič. Skúsme druhý. Á, začína nám snežiť. Ale na vlčej hore je to cool. Wow, toto je krásna mapa. Nie, bohužiaľ, ani druhý pokus nie. Tak nič, berieme hrniec, máme kopec vody, s jedlom nie sme najhoršie, máme ešte nejaké medvede stejky z Milého údolia alebo zo Satanovho údolia. Toto tu zrejme necháme, túto knihu daj, s ňou rozpálim vnútri oheň. Je tu ešte oheň na hodinku, dáme si ešte hodinku? Á, dajme si. Nie, ani do tretice nič, takže balíme. Fajn, večera za nami, meso zožrané, s jedlom nie sme až tak zle, že by sme potrebovali tie ryby. Dám si ešte čajík z brezovej kôry a zalomím to. Teplota zatiaľ v pohode, no uvidíme. Fajn, máme ránko. HPčka sa celkom podarilo dobiť, čo som v šoku. Oheň vyhasol, je tu 8 stupňov, takže ono to drží celkom tú teplotu. Ja tu ešte vyhodím veci, čo určite nebudem potrebovať na výstup a pozrieme, ako to vyzerá von. Nie je to, že úplne perfektné, ale... Čo ja viem, ja by som to možno riskol. Dívaj, vlci dorazili. Ja by som ale asi radšej počkal, pretože hneď ako vyrazím, moc už príbytkov nemáme. Už iba jaskyne. V podstate budeme stále vonku a čím lepšie počasie, tým lepšie pre nás. Trošku nám fučí. Minus 32, ale nie je na čo čakať. Poďme. Ono, táto mapa je docela bludisko, čo sa týka tých lán a výstupov a previsov. Ale ja dúfam, že tam trafíme. Á, medveď, robíš si prdel. Ale tamto je krídlo. Teraz netuším, či treba ísť okolo toho medveďa, alebo tam poza to krídlo. No nič, jednoznačne medveďa obchádzam a myslím, že tu pri tom krídle by mali byť prvé boxy, alebo prvé vozíky. Áno, je to tu prvý loot, tak poďme pozrieť.
petrolejová svítilna, koľko máš v sebe? 0,72 litra, to beriem. Tamto keď tak rozoberiem, poď otváraj. Je zima. Si robíš kozy, to fakt nič. Dávajte bacha, každý kontajner má dvoje dvierok, takže treba otvoriť obidve. Aby ste sa neodrbali a neprišli o ľud. Káva, čaj je fajn, ale tie kávy mám jak na strane. To je všetko, mrznem docela, takže rád by som sa pohol. Nemám už teplý čaj a myslím, že to bol jediný kontajner. Fajn, treba sa nám pohnúť, myslím, že tady je to. Takže go. Pane Bože, musí byť ten protivietor, divé, ako sa vlečie. Prídem o všetky HPčka. Chvála Bohu, mám nejakú brezovú kôru, podarilo sa nazbierať. Máme aj ten čaj na dobrú noc. Rád by som to vyškriabal do večera, ale to neviem, či sa podarí. Hlavne s týmto protivetrom, hnusným. Tak, toto si pamätám. Z prvej série, tady to na druhú stranu, ale výhľad tu je parádny. Tuto sa zdrbať dole, tak hotové. Tento strom si pamätám, pretože šiel som po ňom dvakrát v prvej sérii, lebo som tu zabudol spacák. Idiot. Ale čo sa týka počasia, máme lepšie počasie ako v prvej sérii. Vtedy ma tu chytila aj búrka, aj hmla, proste prúser. Myslím, že tu niekde by mala byť jaskyňa. Jeleň, ale na to asi nebude čas, pretože je vietor. No koľko máš v sebe? Máme uhlie. 1,7 kg mesa. A my už sme aj hladní, sakra, mal by som niečo zjesť. Tajne som dúfal, že v tých kontajneroch bude nejaké žrádlo. Ale máme dosť rákosia, ako čo sa týka jedla sme v pohode, takže asi sa s jeleňom nejdem zdržiavať. Poďme ďalej. To lano si moc nepamätám, ale nevadí, pome, som preťažený, budem musieť niečo zhodiť. Možno niečo zjeme, niečo vypijeme, alebo tu spravím ohník, tu by nemuselo fúkať. Aspoň sa trošku zohrejem. Dobrý plán, fúka tu? Nefúka, fajn, sprav tu oheň. Fajn, trošku sme sa zohriali, dal som kávu, poďme to vyškriabať. OK, to lano ma trošku zmiatlo, ale ak tuto bude niekde v rohu jaskyňa a čistinka pred ňou, tak by sme mali byť v pohode. Áno, už vidím jelene, myslím, že toto si pamätám. Tuto by mala byť niekde jaskyňa. No a teraz premýšľam, či ostať tu, v tej jaskyni a prespať tu, nie je ešte veľa hodín. Možno by sme mohli pokračovať. Ale do tej jaskyne by sme mohli nakúknúť, to je pravda. Možno tam bude nejaký zaujímavý ľud a myslím, že tuto niekde... jelenčeky sa poplašili. A myslím, že tuto niekde by mal byť zase nejaký box toho lietadla. Asi tamto na druhej strane, neviem, uvidíme. Poďme čeknúť aj skôr jaskyňu. Dívaj, nejaké drevo. Zatiaľ zoberieme, neviem, či ma čaká ešte nejaké lano. A náhodou uhlie, dívaj sa. Máme, aj uhlie, paráda. Takže, je tu teplo, ja tu hodím spacák, prečkám tu trošku čas, že sa zohrejem. Možno by sme mohli spraviť aj oheň. Spravíme, máme kopec dreva, prečo nie? Teraz ide len o výstup a dobre to rozplánovať. A ak sa náhodou spustí nejaká hlúposť vonku, tak prenocujeme tuto v tejto jaskyni. Fajn, vonku sa to neschujilo, docela som sa zohrial. Takže urobíme jeden šípkový čaj a myslím, že... Že ja som dole nechal hrniec, ja kretén. Môj boh. Pane Bože, Gacek, ty idiot. Ešte, že to je tuto za rohom. Bežím tam. Gacek a zabudanie veci. Môj Bože. OK, daj hrniec. To by nebola vlčia hora, keby som Krista niečo niekde nezabudol. Fakt. Fajn, menšia zachádzka pre hrniec za nami. Ja neviem, ja som v tomto dementný. Keď nie spacák, tak hrniec. No ale tým pádom už asi ostaneme tu. Nemá zmysel sa niekam púšťať, lebo už to nevyzerá najlepšie. O chvíľku bude tma.
a ja si tú cestu až tak dobre nepamätám. Ale kým je ešte vidieť, tak sa asi trošku zohrejem a pôjdeme sa pozrieť tam, či tam nie je nejaký loot. Myslím, že tam boli padnuté nejaké tie boxy a možno tam bude nejaké jedlo, čo by sa zišlo. Tak, ešte teplý čajíček. Skúsme to pozrieť. Cez noc by sme APčka mali dobiť, dúfam, že v tej jaskyni nebude nejaká brutálna kosa, ale malo by to byť v pohode. A myslím, že potom sa pokračuje na lietadlo tadialto. A dívaj, tak je tu jeden box. Pamätal som si dobre, že nejaké boxy sú tu. Možno nejaké budú aj tam vzadu, ale neviem, či chcem až tak mrznúť. Poď, ukáž, či v sebe niečo máš. Jedlo, tak to sa oplatilo, paráda. Presne v to som dúfal. A to si nechaj, beriem, nechaj, nechaj, beriem. Klot som zobral, nechal som tam ten scrap. No nič, pozbieram nejaké styky, zašijeme sa do jaskyne a vychrápem to do rána. Mali by sme aj dobiť nejaké HPčka. A uvidíme, aké ráno bude počasie. Dúfam, že nás to neodreže nejako na dlho. Tak technicky sú tu jelene, len kto vie, ak príde búrka, podľa mňa odídu. Ale jedného jelenčeka by som dal. Toto bolo úplne mimo. Trafil som ho. No nič, náňať sa za ním nebudem. Tane som myslel, že či nepadne na jednu ranu, ale... Nasrad na jelenia. Mal som síce chuť na jeleninu, ale máme kopec rákosy a s jedlom by sme mali vydržať. Našli sme aj tie konzervy v tom lietadle, takže jedlo nejak netlačí. Ale možno sa vráti a skape niekde tu. Ak by sa spustila búrka, budeme tu mať meso. OK, Gacek, dobrú noc. OK, máme ránko. HPčka, celkom fajn. Podarilo sa to dobiť a vonku začína snežiť, ale ja by som šiel. Kým sa to neschuje úplne, poďme. Toho jeleňa nevidím. A hľadať ho ani nebudem. Ale šípiek a húb tu je kopec. Ja už to ani nezbieram. A dívaj, toto bude môj jeleň. Že by. Áno, je to on. A dokonca som zobral teraz aj ten šíp. Tak nič, jelenčeka spracujeme neskôr, ak bude treba. Ale myslím, že sa hore dostaneme aj bez toho. Oh-oh. Tak toto som tu neočakával. Á, sakra. Tamto sa potrebujem dostať, ten mi stojí rovno v ceste. No dobre, budeme si musieť poradiť. OK, budem sa ho musieť zbaviť. Alebo... Dobre, nechcem ťa rušiť, kámo, len papkaj. Papkaj, kľudne papkaj, fajn. OK, serieme na vlka. Zbytočne. Myslím, že tady je to... ja už si to nepamätám. malo by to byť lano, ak sa nemýlim. Áno, je tu. Ak idem správne. Ale dúfam, že áno. A ak idem dobre, tak tu hore je jaskyňa. Ak tu nebude, idem zle. A vyzerá, že idem dobre. Fajn. Toto by malo byť ono. Mrzneš, Gacek, poď sa schovať. Ježiš Mária, tu je uhlia. S týmto vystačím... možno aj 3 dni. Budem preťažený, ale zhodíme potom. Tak poďme, túto jaskyňu si nepamätám, či to je nejaké bludisko, alebo tu je aj nejaký loot. Viem, že oni sú tu prechodové, tie jaskyne, no už sa to delí. A doprava, doľava, poďme doprava, uvidíme, nepamätám si to. Ale niekde vyjdeme. A ako sa hovorí, keď nevieš kam, chod doprava. Ale čo, zmrzlinár? Máš niečo? Samozrejme, že nie. Nejaké drevo, poberieme, okej, už som preťažený. Ja viem, nehuč a toto je slepé, takže späť. Tá druhá cesta bola správna. O, počkaj, tady o toto ide. Možno sa to nejako prepája. Uvidíme, poďme tady to. Bolo by totálne fajn, ak by sa nepustila vonku búrka. Tak vždy to môžeme prečkať v tejto jaskyni. Je to pohodlné, je tu teplo.
Á, tamto už je východ. OK, sme tu a myslím, že odtiaľ to už to nie je ďaleko. Ono docela fúka, ale... Ja by som to riskol. Tuto je lano dole, ale týmto nie. Viem, že by sme mali ísť niekde tuto, za tento kopec a malo by tu byť niekde za zákrutou druhé lano. Áno, tamto je to lano. Takže toto je posledné lano k lietadlu. Neviem, či nebol predsa len dobrý nápad v tej jaskyni dať si šlofíčka. Poďme pozrieť, ako to vyzerá odtiaľ z vrchu. Výhľad je odtiaľ to docela fajn. Aj keď síce blíži sa búrka. Á, možno to iba straší. Ja neviem, ľudia. Neviem, či to vyškriabem. Koľko máme váhu? V podstate nie sme najhoršie. Ja tam asi dole spravím oheň, ak tam nebude fučať. Skúsime dať kávu, shodím prebytočné uhlie a mohli by sme to vyškriabať. Ak nie, vrátim sa do tej jaskyne a prespíme tam na chvíľku. Tak, vypili sme kafe. Sme ešte preťažení, ale to by som mohol zvládnuť. OK, sme pod váhu. Poď. To dáš. Tuto dáme radšej prestávku. Jaj. Máme ešte niečo teplé? Mám napísať, sme preťažení? Áno, sme, sakra. A o dosť. Pretože to lano ma dodrbalo. No nevadí, tak niečo zhodíme. Ty vole, potrebujem toho zhodiť dosť. Nič, rozhodol som sa pre malý ohník tuto. Uhlia máme dosť a potrebujem spraviť ešte jednu kávu. Neodľahčím to natoľko, aby som sa vyškriabal hore. Zbavil som sa svetlíc a faklí, to si môžeme nabrať hore. Ale potrebujem ešte trošku dvihnúť váhu. Takže navaríme nejaké tie kávičky. Dívaj, koľko tej kávy mám. Čo s tým chceš robiť, gacek? Bolo jednoduchšie ostať dole v tej jaskyni, ale čo narobíš? Fajn, sme pod váhou, pomohlo to. Go, brácho, teraz to vyškliabeš. Neviem, či som zobral hrniec, ale už na to seriem. Vrátiť sa po neho môžem kedykoľvek. Chcem sa už konečne dostať do lietadla. Ty vole, my budeme rozmašírovaní, keď vylezie hore. A keď teda vylezie hore? Nestraž má boha, vylez tam. Sme tesne pred cieľom. No tak. Vylez to. Ježiši Kriste. Oh. Ježiš, ten ma vystrašil. OK, pome. Myslím, že vlci by tu hore nemali byť. Problém je, že nie je zase úplne perfektná viditeľnosť. Som totálne vyšťavený. Ale rád by som už spal v tom lietadle. Ha, hrniec som zobral. tamto už vidím lietadlo, takže paráda. Keď som tu bol naposledy, vlastne v tej prvej sérii, rovno som tu chytil hmlu. A blúdil som tu okolo toho lietadla, človeče, asi 20 minút. Ale sme tu, ľudia. Podarilo sa. Nie je úplne úžasné počasie, ale nevadí. Tak či takto potrebujem prechrápať v tom lietadle. A dúfam, že sa rozjasní, pretože výhľad je odtiaľ to úplne úžasný. Ako dreva je tu všade okolo dosť, takže dá sa tu hodne dlho vydržať. A uvidíme, čo bude v tých kontajneroch. Možno dám nejakého šlofíčka, 1-2 hodinky. A pôjdeme to rezať. Ty niečo schovávaš, pasažier? Samozrejme, že nie. Dúfam, že to celé lietadlo nie je také. Počkaj, to lietadlo sa trošku pomenilo, nie? Alebo? Tuto sa nedá dostať. Tie kontajnery vyzerali inak, že? Predtým. Ono je to updateom. A dívaj, signál na pištol, tu si pamätám. Tak tu máme už druhú. Ježiš, tých nábojov. Bohužiaľ, ale je odtiaľ to hovno vidieť. Teda nie je celkom hovno, ale... Nie je to, že úplne ideálne. Nevadí, poďme dať šlofíčka. Aj tak som unavený, spravím oheň. Tak, tuto si spravíme ohníček. Myslím, že tu oheň ide dať. Aspoň šiel. Oh, ide. Tak, nejaké to uhlíčko. Koľko máme? Rozval tú debňu. Tam si dáme spacáčik. Tak, necháme bežať nejakú vodu. Trošku som to doplnil vonku, ako to vyzerá. Spal som asi 2 hodinky. Prestalo snežiť. Poďme pozrieť, aký je odtiaľto výhľad.
Tak, je to lepšie, je to oveľa lepšie, dívaj na to. Tamto dole, myslím, je naša chatka. Toto je peckové. Fajn, niečo je, myslím, aj pod nami. Tu pištol zatiaľ neberieme. Daj drevo, vidíš to. Poďme to rezať. Dúfam, že tu je nejaké žrádlo. Nie, že by som mal úplne málo, ale bodlo by nejaké. Robíš si prdel. Preskla, vlčia kožušina, zajačia kožušina, vlčia kožušina. Dobre, okej. To sú veci, ktoré už máme dole technicky, ale tak fajn. Dezinfekcia, lieky, obväz, lieky. Takže to by bol jeden kontajner. Poďme ďalej. Ježiš Mária, zase kávy. Ja už tých kávy mám asi 8 plechoviek. Jedlo, áno, to som potreboval. Ideálne by bolo emerečko, ale neviem, či to je tuto. Na túto obťažnosť. Myslím, že ja som tu nejaké emerečka našiel. Ja, dívaj, kuchyne divočiny. To už máme za sebou, brácho. Na to nasrať. Prihod tam nejaké to drevo, čo sme našli. Nech nám to nevyhasne. Uhlia mám kopec. A tých drevených dební tu je fakt, že tu môžem byť aj zo pár dní. Takže toto sme prezreli a ostali nám posledné dva kontajnery. Nebolo tu tých kontajnerov viac? Pred tým updateom. Mne sa vidí, že asi 6 alebo 7. A teraz sú tu 4. Čelenka, tak toto je dobrý find. Toto je úplne na nič. To necháme tam, necháme tam, necháme tam. Pérová bunda. Myslím, že to je niečo horšie ako máme. Pre istotu ju vezmem. Rž ďalej. Treková obu. Zober, pozrieme. Toto nechcem, nechcem. Vlnené máme, nechcem, nechcem, fajn. Ako je tu nejaké to oblečenie? Čo je taký základ, čo vám pomôže? No len horšie sa je tu dostať. A väčšinou už keď sa vydáte na Vlčiu horu, tak už nejakú tu výstroj máte. Toto bola zrada. Jedlo, jedlo, jedlo. Nič, ty vole, tak tento bol úplne prázdny. Fajn, možno ešte bude nejaké žrádlo pod týmito debňami, keď ich rozmlátim. Aha, nouzový stimulant, tak toto pomôže, rozhodne, díky. A ja sa tu idem trošku obzrieť, či nenájdem náhodou ešte nejaké kontajnery. Viem, že predtým tu žiadne kontajnery neboli, alebo budú v tej spodnej palube. Tamto hore je krídlo. Nie, nič tu nevidím. A čo si pamätám, tak pri tom krídle nič nebolo. Ako mohlo sa to pomeniť, ale mne sa zdá, že ten loot bol kompletne v tomto lietadle. Tak nič, idem pozrieť ešte na tú spodnú palubu, možno tam bude niečo schované. Áno, zmrzlinár nejaký, ale nič viac. Myslel som, či tu po novom nebudú aj nejaké tie boxy, ale nie. OK, ja to idem vychrápať a dúfam, že ráno bude pekne, že si ešte užijeme ten výhľad. Toto som chcel vždycky urobiť. Táto možno poletí až dole. Alebo... Nie, letela ešte popri tú skalu. Fajn ľudia, vychrápal som, nejako som dobil HPčka, začínam zase mrznúť, pôjdem asi k ohňu. Výhľad je odtiaľ to úplne brutálny, ale dostali sme sa až sem. Čo som urobil v noci a kretén, rúbal som nejaké debne, nedal som si pozor na jedlo, takže som prišiel o bonus. Ale nevadí, tak či tak som to chcel ukončiť tuto, pretože tu naša séria končí. Chceli sme sa dostať na Vlčiu horu, pozrieť, aký je tu loot. Loot sme videli, každý nech si urobí vlastný názor, či je to OK, alebo to nie je OK. Ale ja by som to ukončil tu. Podarilo sa prežiť, za čo som rád. Hádam sa niekedy uvidíme v ďalšej sérii, ale z tejto série by to bolo všetko. Takže toto bol Long Dark Interloper, ja díky moc, že ste tu boli. Zatiaľ čaute.